Super. Výborne. Ružová buď to je stále žltá. Zelenou dáme čo? Nie, to musíš dvakrát, tak to musíte takto. Počkaj, ale iba jeden musí. Môže čiažmi, to ja ti to vyvrátim. Môžem dať na zelenú, deti? A striedajte sa všetci. Aha, no dať čo sme dali. Asi. Skúsime dať zelenú, takto ešte dvakrát. Dáme takto zelenú, počkaj trochu.